Nečakajte a objavte exotiku. Poprvýkrát z Bratislavy najmodernejším Airbusom A350 pre vaše maximálne pohodlie. Užite si krásy Vietnamu, biele pláže Dominikánskej republiky alebo rytmy salsy na Kube. Skvelú exotickú dovolenku v 5-hviezdičkovom hoteli s All Inclusive si môžete vychutnať už za 1279 eur. Exotika z Bratislavy práve teraz v cestovnej kancelárii Fischer.